Peter Olejár, podnikateľ z Popradu, ktorý sa pred rokmi usadil v Nórsku a založil si tam rodinu. S manželkou Poľkou majú 2 synov. V januári tohto roku im ich ale odobrali nórske úrady. Deti boli v škole a prišla pre nich polícia aj so sociálnou službou a zobrali ich bez vedomia rodičov, bez vedomia našich advokátov a úplne deti zmizli. Niekoľko hodín rodičia nevedeli, kde deti sú. Pomýšľali už na najhoršie, keď zazvonil telefón. Od advokáta, že deti boli zobrané zo školy, vysvetlené prečo, z podozrenia nejakého násilia. Nevedeli teda, kde sú ich deti, ani kedy ich uvidia. Nasledovali výsluchy, ktoré, keď otec opisuje, znejú až neuveriteľne. 8 a 6 ročného chlapca vypočúvali policajti 2 hodiny každého zvlášť. Bola biela izba, tiež jeden policajt a zrkadlo a za zrkadlom kopec osôb, ktoré sledovali ako decko, čo rozpráva, ako bolo vlastne tlačené k tomu, aby povedalo niečo, čo je nie v poriadku, nedobré a tak ďalej. Otec hovorí o nátlaku. Cieľom malo byť podľa neho to, aby chlapec prezradil niečo, čo oni chceli počuť. Na konci tie deti už chodili po tej izbe, ležali, sedeli, už nevedeli ako čo a ten policajt vlastne z pravej strany, z ľavej strany a takto a možno takto a možno tak ešte. Otcovi dokonca videozáznam z vypočúvania ukázali. Až vtedy pochopil, čo sa vlastne stalo. Jeden zo synov v škole povedal, že dostal od otca 1 výchovnú pozadku. 6 týždňov bojovali rodičia s nórskymi úradmi, ktoré nekompromisne zasiahli, aby deti ochránili pred niečím, čo sa nakoniec nepotvrdilo, pretože im ich vrátili. Naďalej sa však voči nim vedie trestné stíhanie a tak stále žijú v strachu. Darius Haraxin, televízia JOJ.